Sme za úzkej spolupráce s miestnym jednotným roľníckym družstvom. Toto od svojho založenia prešlo rôznymi zmenami a dosahuje čoraz lepších hospodárskych výsledkov. Ale o tom nech už hovorí povolanejší. Celým koordinátorom celkovej činnosti a diania v obci bola a zostane dedinská organizácia Komunistickej strany Slovenska. Áno, úspechy 25-ročného budovania socialistického poľnohospodárstva sú výsledkom obetavej práce našich pracujúcich i veľkým víťazstvom politiky strany a myšlienok Leninovho družstevného plánu. Novembrové plénum Ústredného výboru Komunistickej strany Československa v roku 1973 vysoko ocenilo tento pozitívny vývoj a plnenie uznesení 14. zjazdu, čo napomáha plnšie uspokojovať hmotné a duchovné potreby pracujúcich. Obyvatelia Opoja, podobne ako tisíce iných dedín, robia všetko, aby po bývalej bírežskej hladom a veľkostatkárom gňavenej dedinke nezostalo ani stopy. Pri našej návšteve sme obyvateľov z Opoja zastihli pri svojpomocnej výstavbe moderného domu smútku. Dnešný Opoj má síce ešte iba necelú tisícku obyvateľov, no vybavenosť, ako je verejná úprava ciest a chodníkov, telefónna automatická ústredňa, pošta, školy a obchodnú sieť, majú ozaj na vysokej úrovni. Pre mládež vybudovali aj futbalové ihrisko. Možno povedať, že aj televízia má na týchto úspechoch svoj podiel. Spojila ich s mestom i so svetom, prináša im kultúru až do príbytkov. Pravda, ale keď sa hrá futbal v nedalekej Trnave, vtedy ich ozaj málo vydrží doma pri televízoroch. To patrí už akosi k starej tradícii. Sú však aj takí, čo nedbajú na tieto tradície.
Cez opojský chotár preteká významný Dudvách, podľa ktorého pomenovali aj svoje dnes už zlúčené družstvo so susednými Vlčkovcami. Hovorí ich predseda Michal Dobrovodský. Január 1973 sa zapíše do kroniky Jednotného roľníckeho družstva, kde z Jednotného roľníckeho družstva Vlčkovce i Opoj sa vytvoril jeden poľnohospodársky celok, Jednotné roľnícke družstvo Dudvách so sídlom vo Vlčkovciach. Samotní členovia pochopili význam zlúčenia a taktiež vytvorenia väčšieho celku, kde je možnosť uplatňovať vo väčšej forme mechanizáciu, koncentráciu a špecializáciu. Perspektíva zlúčeného našeho jednotného roľníckeho družstva je v roku 75 a 76 vytvoriť a vystaviť viac účelovú sušiareň. V živočišnej výrobe sa počíta taktiež s rekonštrukciou a výstavbou maštálnych priestorov pre 500 kusov dojníc a opravárenských dielní, kde sa počíta s opravami v rámci kooperačného združenia. V rastlinnej výrobe sa budú uplatňovať technické plodiny a taktiež zrniny, kde sa budeme zamerávať na zvyšovanie hektárových výnosov. To sú slová, ktoré by určite na Slovensku mohli povedať aj iní predsedovia družstva, nie iba v Opoji. A to nás teší. Presvedčili sa, že dobrou organizáciou sa dá práca zvládnuť aj s menším počtom pracovníkov. Viacúčelové traktory sa stali aj u nich už nepostrádateľnými. Veď aj pomocou nich zvládli pomerne rýchle modernú agrotechniku a dokázali, že ich spoločne dosiahnuté výsledky vo všetkých ukazovateľoch sú príkladné. Popri živočíšnej výrobe výrazné úspechy dosiahli aj v rastlinnej výrobe, kde u pšenice dosiahli 35 metrických centov zrna z každého hektára. Aby nezaostali či už v rastlinnej, alebo predovšetkým v živočíšnej výrobe, príkladnú starostlivosť venujú aj svojim študentom na Vysokej škole poľnohospodárskej v Nitre, ktorí sa vrátia k nim. A toto je ten kultúrny dom, o ktorom hovoril Jozef Madera. Vybudovali si ho svojpomocne a dnes okrem rôznych zhromaždení a schôdzí premietajú tu aj filmy, usporadúvajú kultúrne podujatia ako divadlo, estrády, ba aj tanečné zábavy a svadobné veselia. Možno teda povedať, že dosiahnuté výsledky za roky socializácie našej dediny dosiahli aj v Opoji výsledky, ktoré sú dôvodom k oprávnenej hrdosti a zároveň aj podnetom pre ďalšiu tvorivú prácu.